Hej, no tak to je výborné, práve taký reštart nejaký vyvíjarovský. Ja som tiež tak na základnej škole naposledy. Paulinka, myslíš, že tvoja maminka by nám pomohla? Táto líštička býva v lese. Tohoto zajka, pobehajka, žabka, skákarlavka. Bude tu? Zajka, to? Ďakujeme. Myška, hryska. A zrazu jedna rukavička spadla na zem. A kde si v ďalekom lese? Možno to bolo na kolíbe a možno niekde inde. Ideme spávať. Ide myška, ide rukavička. A tak, myška, šup do rukavičky. A ty si kto? Môžem bývať s tebou? Môžem bývať s tebou, Myška? Môžeš, poď, bude. Myška, hryska, pipi. Kovak, ja, žabka, skákarlavka. A ty si kto? Ja som Marinko, Zahrajko. A zrazu prišiel večer a vonku sa zotmelo. Keď tu zrazu k domčeku rukavičke, kde som sa zobudil, jak medveď. A čo to budím tu domček rukavičky? Áno, môžeš. No a tak všetci potešili, že už je domček plne obsadený, že v ňom bývajú všetci spolu a že sa krásne môžu kamarátiť. A tak bývali a veselo iš bolo a spolu sa hrali a nikdy sa nehnevali. No tak lebo zrejme uši. Katiu, môžete tu pokračovať? Má dobré uši. Je ďalšie sekundové, že by Môžeme to napíš to počuť. Tomu dáme očka? Aha, to je prázdne. Staronárodné zreniačko. Prázdne. Jaký rýchly. A ešte čo? Už má uška, už má oči? Naše oči? Naše? Môže spravíme. Ústa? Nie, ty máš. Čo? By sme... Tak kľudne nám to tu môžete nechať, my si to potom poupratujeme a môžete ďalej sa ísť pozrieť do výstavy, kde je všelijakých zábavných vecí, horičková miestnosť, kde môžete skúmať tvary schované za pružnou látkou. A tento nábytkovský program Prosíme si dve oči. je taká opravková knižka, že o tá žltý alebo lichožltý.